Takže tak mákajú, no. Ale že čo to bude? Tu bude, tu budú také kancelárie, byty a tam stadion. Ja tak nerozumím sa teraz na tým, že hovorí sa, že tu bolo na stadion sa bude, ja si ale myslím, že tu sa budú jedno obrovské business centrum, ktoré ale dovolí, aby v jeho útrobách bolo aj nejaké rysko futbalové. No, nie. To je tiež možné. To je tiež možné.